Nezvyčajná a veľmi zaujímavá zostava hudobníkov a spevákov ovládla park počas festivalu. Koncerty troch skupín zahriali publikum hudbou reggae, ale tiež rytmami nehostinej Sibíry. Prešovská reggae kapela Akustika sa na hudobnej scéne objavila pred 5 rokmi. Dnes už má na svojom konte 2 štúdiové albumy. Tak prevažne je to také reggae naše, každý sme iný a každý tam dáva niečo svoje do tej hudby, čo robíme, ale je to asi také, najviac k reggae to ide, ale teraz sme na tomto CDčku, ktoré máme nové vlastne, Zastávame svet, tak tam sme použili veľa rôznych štýlov, dokonca aj klasickú hudbu. Snažíme sa robiť takú hudbu, že by dačo aj doniesla aj do hlavy a do srdiečka, aby dačo naučila ľudí, poučila dačo možno. Koncert si hudobníci užili a Košice považujú za svoj druhý domov. V Košiciach sa nám hralo super, hrali sme tu veľakrát, dokonca tu chodím aj do práce každý deň. Sme fakt zahrali pekný koncertik a sa teším normálne každý rok už to, dúfam, že aj na budúci rok budeme takto. O pódium sa táto skupina podelila s ďalšou prešovskou partiou hudobníkov. Na košické publikum sa tešila kapela Helenine oči, ktorá zaspievala známe hity, ale aj songy z nového albumu. Je to jedno z podľa mňa najkrajších miest, ktoré sú teraz na Slovensku. A mám tu kopec kamarátov, čiže tu chodíme veľmi radi. Hralo sa dneska veľmi dobre. Na začiatku sme tak pozerali, že či prídu ľudia, či neprídu, ale nakoniec prišli a veľmi dobre sa myslím, že sa bavili. A keď sa bavia ľudia, tak sa bavíme aj my, a keď sa bavíme my, tak sa bavia aj ľudia, tak toto perpetuum mobile nejako funguje. Takže myslím si, že nakoniec celkom pekný večer z toho vznikol. Aj v tom parku to je úplne super, že ľudia iba tak niektorí sedia a užívajú si ten koncert, niektorí skáču, kto ako chce. Je to pekné. Kapela má na pláne mnoho ďalších koncertov a chystajú aj nové pesničky. Ja sa už teším, keď skončia koncerty, na ktoré sa aj tak teším, aby som mohol začať robiť s chlapcami nové pesničky a snáď niečo vybehne. Ale už nebudeme vydávať rýchlo, takže na ďalší rok album alebo niečo. Skôr keď nejaká pesnička z nás jedna vyjde, dve, tak to tak postupne hodíme vonku. Popri koncertoch chalanov z východu bolo veľkým zážitkom vypočuť si hostujúcu etnorock kapelu Hartiga z ďalekej ruskej Tuvy, ležiacej na juhu Sibíry. Návštevníci odchádzali poriadne vytancovaní a s vykričanými hlasivkami.